Jo, čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dneska si zahráme Minecraft Java Edition, ale 1.14 preto, lebo aby sa mi nelagovala, aby mi hra išla viacej plynulejšie. A takže ideme na to. Tu máme let's play, takže si ho ideme otvoriť. OK. Trošku sa to laguje, takže si trošku dám dole render distance. Teraz by to malo byť lepšie. OK. Stále to nejak laguje. Škoda, ale nemám dobrý počítač. Nič, no budeme takto hrať. Takže čaute, toto je Minecraft svetík. A budeme robiť let's play, takže... Ježišimaria, tu zase... Takže zoberieme si nejaké kraviny. To sa... Jajte lagi. Skúsim ešte niečo dať preč, aby to bolo lepšie, tak skúsime. Tak. Malo by to byť lepšie. Tak ideme teda... to sa laguje. OK, tak by sme mohli postaviť nejaký domček. Neviem, aký to bude domček, ale bude to taký maličký. Jasne, nie je to dobrý. To nie je nič, to je úplne hrozný dom. OK, takže... Ježiš, ten lag!
Ja si musím kúpiť lepší procesor. Ja si musím kúpiť nový, ja fakt si musím kúpiť lepší CPU, lebo toto je katastrofa. Ale však budem mať nový počítač. Tá lagy. To mi nespríjemňuje moju hru. Fú. Čo sa dá dielať? Čo sa dá robiť? To môžeme rovno zaniť. A pip. Tu ešte chýba jeden otvor, lenže to môžeme vykopať rovno. Teraz zoberiem drevo. Spravíme drevo. A tak. Toto je nie najmenší dom, ale nie je to ten najmenší dom, ale zas to niečo, počkajte, ja si dám písku. Sice mi natáčanie trošku glitchuje, takže možno je to ten problém, že ono sa to laguje, to je ten problém, že to robí vlastne ten natáčač. Ja natáčam na action a možno ten like robí ten action, lebo prečo by to robilo? Toto mi normálne nerobí, že mi to takto bude lagovať, že len tak na jedenkrát to začne lagovať a bez žiadneho dôvodu. Takže toto bude nejaký dom, ale veľmi malý. No nie ako Syriakari. Nie ako Syriakari, ale čo sa dá robiť? Som zverejnil jeden playlist kvôli tomu. Ja tam dávam skúšobné videá, keď niekedy chcem vyskúšať, či tie videá nemajú lag alebo niečo také, že iba skúšam, že či to vlastne ide alebo niečo také. Môžete sa pozrieť na playlist a tam máte tie videá skúšobné, aby ste vedeli. No, a na čo ani vlastne? Tak. To sa zase lakuje to. Nechcem hovoriť vec, ktorá sa nemá, takže tak to dáme okolo torčky. Toto vyzerá tak hrozne. Spravíme dvere. To je najmenší dom v celej histórii. Tak spravíme tu teda nejakú strechu. To je malý domok, neviem čo. To je najmenší dom. Tak. Takto tu spravíme schody.
Ja tak to nemôžem robiť. Tak. Tak. Tak, co to jest radom? To bude chciało wyzerać dziwniejsze. Kamo to bude? Asi ten najdziwniejszy dom w całej. Musí tu sedačku. To bude vyzerať. Tak. Neviem, čo toto je za dom, ale nedáva to žiadny zmysel. My nemáme posteľ, tak to nie je dobré. Tak, to je to najhoršie, čo som na túto postavil. Toto je taká zbytočná vec, ale... Čo? Zbytočná vec. Joj! Také to môže sa skryť, vieš čo. To je úplne super. Oh. To je taká zbytočná vec toto. Už sa to vlastne nestalo. Si teda dám na easy. Začnem chodiť monstra. Tak toto by bol z prvého let's playa celé video. To bola asi najrýchlejšia vec, ktorá sa mohla stať. No. Neviem, ako to mohlo byť takto rýchlo. Proste... Wait. Tak toto bola asi všetko z tohoto let's playu. Som mal asi už dosť, lebo toto bola najväčšia sprostosť. Prečo som toto robil? Tak čusík. Chcete sít? Tu je sít. Skopírujte si to, neviem. Proste si to napíšte do Minecraft 1.14. Čus. A čus. A čusík.